Jaslavi pri Michalovcach sa stala autonehoda. Dobrý deň, pán doktor. Čo nám poviete? Stala nehoda, autonehoda. Jeden chlapec podľahnul, mal 11,5 roka, volal sa Roland Tokár. Potom jeden podľahol, Julius Maďar, mal 57 rokov. A ten tretí podľahol, David Tokár, mal 35 rokov. Takže to je všetko. Autonehoda sa stala pri Čečehovskej ulici, to sa stala tam. Áno. Stala sa tam autonehoda pri tej moste. Aha. Policajti vyšetrovali auto, všetko robilo a teraz sa bude konať pitva na ľudí, ako sa to mohlo stať. Takže Aha, dobre. opitý chlop, Julius Maďar, do mosta 35 štvorcový koleso mu vyrúcilo a potom dostal auto nehoda. Takže rýchlosť tam bola okolo 165. Fúha. To modrý favorit, 136, nový typ, vyšportované auto, všetko to je všetko, takže všetko máme všetko. Dobre, ďakujeme, dovidenia.